Ahoj, spíš? Nie, premýšľam. No, musíme sa porozprávať. Áno, ale nechaj najprv hovoriť mňa. Už hodinu premýšľam nad tým, ako ti to mám povedať. Urobil som hroznú vec. Zavolal som tomu Čížekovi a povedal som mu, že my do tej Ostravy nejdeme. Ja viem, bola to sprostosť, ale spanikáril som. Viem, volal mi. A keby len to, mala si pravdu. V tej Ostrave som všetko robil preto, aby som ti ju znosil. Ani Vlasta, ani Lili za nič nemôžu. Ja som bol sprostý. Ale Zdeno, ja... Nie, počkaj. Okrem gengov, zamoreného vzduchu, som tam išiel schválne obklukou. Aby si si myslela, že to je strašne ďaleko. Vážne? To by som si ani nevšimla. To bol taký môj spontánny nápad, to nebolo v pláne. Takže predsa len to bolo spiknutie. Áno. A ja som to dovolil. Vôbec som pritom nemyslel na teba. Nakoniec som vyzeral ako úplný debil. Inak áno, to si vyzeral. Že ty sa mi smeješ? A čo mám robiť, keď si taký šíši? A tomu Čížekovi v tej nemocnici som skoro vrazil. Prečo? Hltal ťa očami a tie jeho obzle reči. Ale prosím tebe, to bola sranda. Denis je super. Je divný. Ale aký je fešák. Keby si sa teraz videl. Dobre, žiarlil som, priznávam. Ale prečo? Nemáš dôvod na to žiarliť. Dobre, a čo teda s tou Ostravou? Mám mu zavolať, že som to zblbol a že to berieš? Víš, ak teraz vyzeráš? Ako Lili, sme zobrali stelku, lebo bola to na plošti. Nie, ja mu zavolám a poviem mu, že sme sa rozhodli zostať doma. Si si istá? Som si istá. Poď sa. My zostávame. Láska, ty si počúvala? Samozrejme. No, ja som taká rada, že zostávate.